Pozdravujeme všetkých tučík fanúšikov. Ideme žrebovať pravidelnú súťaž tučík ako kto. Tentokrát bol tučík ako slivka. Výherca dostáva túto peknú školskú tučík gumu, ktorá určite poteší každého drobca a možno niekoho aj v práci. Máme tu so sebou jedného z tučík Celebrities. Onedlho sa dozviete, kto to je, takže poďme žrebovať. Takže výhercom gumy sa stáva Patricia Paškanová. Blahoželáme.